Hlavným zámerom nášho občianskeho združenia Parlamentu mladých mesta Vrbove je vyplnenie voľného času detí a mládeže na území mesta Vrbove. Chceme vlastne, aby sa deti nenudili, aby mládež bola aktívna, aby niečo robila, aby sa mohli vlastne navzájom spoznávať, aby mohli zažiť niečo nové, čo ešte nezažili, a taktiež vlastne, aby sa mohli stretávať. Členovia Parlamentu mladých sú vlastne mladí aktívni ľudia, ktorí chcú v našom meste niečo zmeniť. Taktiež v našom meste sú aj základné školy, stredné školy, ktoré majú žiacke školské rady alebo žiacky parlament. A vlastne aj títo predsedovia týchto žiackých školských rád sú našou súčasťou. Čiže máme vlastne aj názory od stredoškolákov a základných škôl, čo chcú alebo čo si myslia, že by chceli zmeniť. Mladí nemajú priestor sa stretávať. Chceme vlastne im poskytnúť svoj vlastný priestor na sebarealizáciu. Chceme im dať to, čo vlastne oni chcú. Konkrétne aktivity, vlastne, ktoré robíme, tak patria tam napríklad keramický krúžok, tvorivé dielne, rozprávkový čerenec a premietanie, tzv. Movie night. Bol nápad, že spravíme rozprávkovú cestu okolo čerenca. Tento nápad tiež prišiel z členov Parlamentu mladých. Ja som napísal potom projekt v rámci jednej nadácie, získali sme grant a tým pádom sme mohli urobiť veľkú akciu, kde prišlo takmer 250 ľudí. Najväčší potenciál Parlamentu mladých mesta Vrbove vnímam v tom, že o naše aktivity je doslova záujem. Ľudia sa trhajú, aby si objednali skôr miesto. Vypočujeme si taktiež aj pochvály alebo kritiku. Vnímame to tak, že proste niekomu sa tam páčilo, ale niekto by tam ešte niečo viac prihodil, aby to bolo ešte viacej zaujímavejšie, aby sa tým deťom vlastne tam viacej páčilo. Pre mňa súčasťou parlamentu znamená to, že môžem byť v kontakte s ľuďmi, s priateľmi, kamarátmi, my spolu môžeme vlastne niečo dokázať. Keď nás je viacej, máme väčšiu sílu. Máme viac nápadov, tým pádom môžeme niečo zmeniť. Ako organizácia, tým pádom máme väčšiu sílu, nie ako jednotlivec. Našou budúcou víziou stretnú sa s členmi zo žiackých školských rád, zo žiackých parlamentov, stretnú sa so žiakmi základných škôl, stredných škôl, aby sme im približili naše aktivity, našu prácu, čo robíme, aby sa stali aj oni našimi členmi. Pretože viac hlav sa rovná viac nápadov a tým pádom dokážeme spolu viac. Áno, našou každoročnou víziou nemôžem povedať. To som už povedal, nábor. Dobre, necháme to už. Taktiež. Mám pozerať sa na... Ale tak to je... Dobre. Áno, nakoniec to poviem, dobre. Aktivity, ktoré robíme, vlastne vznikli. Musím ísť ďalej, no výkop to. Dobre. Hovor, pohode, ja si poviem, že nemám čo povedať a pá. Čo som, prečo som taký nervózny? Aká to bola otázka? A poviem to ešte raz, len som si to chcel povedať, len... Fú, už viem, že áno, hej, dobre. Toto slovo? Ja prídem aj sám na to, len mi to trvá.